Takže vám ukážem, ako sa dá ošatkovať sa, keď vám dieťatko zaspáva priamo na prsníku. Nájdeme si stred šatky a ten si priložíme zhruba na stred tielička. Trošku si to podhneme, aby sme si to prichytili. A teraz ideme ošatkovať jednu časť tielička, teda hlavičku. Takto si to vyťahneme na rameno. Teraz robíme to isté s druhou stranou. Môžeme si túto časť hlavky prichytiť lakťom, aby nám neutíkla. Prehodíme si to taktiež na to prostriašie rameno. Takže sme v podstate dostali vzadu kríž, ktorý potrebujeme. Teraz si to už iba podoťahujeme, napravíme nožičky, napravíme si tričko, napravíme šatku, tak aby bolo všetko tak, ako má byť. No v podstate teraz už iba spravíme otvoru v hlavičke. Tento druhý pruh prekrížime ponad ten, ktorý slúži ako opora. A zatiaľ, čo pevne držíme tú látku, tak tento vrchný pruh trošku porozťahujeme, aby nám vlastne prekryval celé teličko. V podstate teraz už čo nám zostáva spraviť je, že to len vzadu zaviažeme. No a toto, čo spravíme s týmto predkom, to už je na nás. Keď si chceme dieťatko zakryť úplne, tak si ho úplne prekryjeme. Napravíme pruhy. A keď máme všetko super, tak už vlastne spravíme druhý úzol. Hotovo.